Pamätáte si všetko? Je to, na čo by som najradšej zabudol. Hlavne nezabudnite, na čom sme sa dohodli. Žiadne hrdinské priznania. Pravý dôvod, prečo ste to urobili, si pokojne necháte pre seba. Ale vy to viete však. Nie, ani ma to nezaujíma. Tak prečo ste ma potom zachránili? Inštinkt. A na čo to bolo dobre? Urobím to znova. A vy ste zodpovední za to, že žijem, tak si ma vypočujte aspoň vy. Stále ma to boli. Čo, hlava, rameno? Láska. Viete, ako boli láska. Prekvapte ma. Ešte viac ma boli to, že netuším, čo sa stalo. Jedného dňa som len prišiel do bytu, ktorý som kúpil. Vlastnoručne som ho celý prestaval. Napožičiaval som si tóny peňazí, aby som jej urobil raj. A ona... Viete, čo je ghosting? To je, keď partner ukončí vzťah náhle a bez vysvetlenia. Zablokovala si ma a kamarátom zakázala, aby sa so mnou o nej bavili. Pol roka som stával pred kvetinárstvom, kde pracuje. A ona okolo mňa chodila, ako keby som bol nejaký duch. Ak ma chcete naozaj zachrániť, tak zistíte, prečo ma opustila. Ale keď to nepovedala ani najlepšej kamoške, tak... Ako sa volá? Zlatica Škovranová. Tá kamoška? Veronika Múdra. To kvetinárstvo? Margareta. Prečo?